AI agents are everywhere, automating tasks and making decisions at machine speed. But agents make mistakes. Just one rogue agent can do big damage before you even notice. Rubrik Agent Cloud is the only platform that helps you monitor agents, set guardrails, and rewind mistakes, so you can unleash agents, not risk. Accelerate your AI transformation at Rubrik.com. That's RUBRIK.com. Dopodrobná. Spravodajský podcast Rádia Express. Z podcastového štúdia zdraví Sonia Jubriková. Upozornenie na úvod, tentoraz budeme hovoriť aj o prípade samovraždy. Takže ak je táto téma pre vás zvlášť citlivá, psychickú podporu nájdete napríklad na telefónnych linkách krízovej pomoci 0800 500 333 alebo na linke dôvery Ligy za duševné zdravie 0800 800 566. Ak vám viac vyhovuje písanie prostredníctvom chatu, dávam do pozornosti online poradňu IPčko. Hlavnou témou tohto podcastu je však nárast agresivity voči zdravotníkom. Koncom júla aj vyhrážky zabitím dohnali rakúsku lekárku k samovražde. O náraste násilia dlhší čas hovoria aj naši lekári, záchranári, zdravotníci, všeobecne opatrovatelia v domovoch sociálnych služieb. Čo s tým vieme urobiť? Pozrime sa na to. Dopodrobná. Hallo, du dummes Stück Scheiße. Haló, ty hlúpy kus číta rakúska rodinná lekárka Lisa Maria Kellermayerová, oslovene v jednom z mnohých mailov, ktoré jej poslali odporcovia vakcín proti covidu. Tieto slová vyšli v spravodajskej relácii Tagesschau nemeckej verejnoprávnej televízie ARD v januári. To bolo ešte predtým, než sa lekárka rozhodla zavrieť svoju prax. Už v tom čase jej ambulanciu strážil súkromný ochrankár so zbraňou a každá miestnosť mala skryté tlačidlá na spustenie poplachu. Du kannst dir gerne mit Anwälten drohen. Môžeš sa obklopiť právnikmi, ale aj tak ma nedostanete. Namiesto toho som sa rozhodol, že ja dostanem teba. A keď už tam budem, samozrejme odkrágľujem aj všetky tvoje kolegyne, ktoré budú v robote. Abschlachten. Takýchto vyhrážok dostávala doktorka množstvo a nebola jediná. Podrobnosti prípadu približuje rakúsky novinár Kristof Tanej. Prípad Lisa Maria Kellermayer je špeciálne, že vyhrážky smrťou dostali viaceré lekári alebo ľudia, ktorí pracujú v zdravotníctve alebo sú experti na COVID-19, ale ona bola známa s tým, že išla do verejnosti. A to je to tragické. Tým sa tie výhrážky ešte stupňovali. Upozornila média na to, žiadala od polície, aby ju chránili a polícia vlastne ostala viac menej nečinné. To je tam kritika voči polície teraz. Pani Kellermayer dostala aj finančné problémy s tým, že sama musela si zaplatiť ochranu. Na konci už oznámila, že zatiaľ dočasne uzatvorí ordináciu, potom už na dlhšie a tak ďalej. A potom piatok ju našli v ordinácii po samovraždou a písala ešte aj nejaké listy na rozlúčku. A s tým je ten prípad vlastne tragický, lebo ukázalo to, že ona sa bránila voči tým všetkým, to ešte vlastne zhoršilo. Presne, ja som zachytila informáciu, že tá súkromná ochrana, ktorú potrebovala, či už technická, alebo aj personálna, ju stála vyše 100 000 eur. To sú veľké peniaze. Prečo je rakúska polícia alebo rakúske ministerstvo spravodlivosti, vnútra, zdravotníctva nedokázalo pomôcť efektívne? Čo bol ich argument, že nezaplatia jej nejakú ochranu? Musí si to platiť z vlastného vrecka. Vieme o tom niečo? No práve o tom je teraz jedna z tých hlavných liniek diskusie, prečo polícia nekonala viac. Dokonca bol aj taký problém, že keď ona prvýkrát v novembri minulého roka upozornila cez sociálne siete na to, že ľudia, ktorí protestovali proti korona opatrení, blokujú vchod do nemocnici vo Velsi, to je v Hornom Rakúsku blízko toho mestečka, kde ona mala ordináciu. Polícia to komentovala ešte ako status sociálne siete, že to je prehnanie, tak dramaticky to nie je, to je akože hoax. To hneď používali veľa takých ľudí, ktorí protestovali v tom zmysle, že bol dokonca aj taká veta. Už aj polícia je na našej strane voči tým, ktorí robia ten koronateror a tak ďalej.
veľa lekárov dostali vlastne taký dojem, že je lepšie mlčať. Keď dostanete výhrážky, radšej o tom nehovoríte vo verejnosti, lebo s tým provokujete iba viac. A to je to tragické. A preto aj tie veľké demonstrácie včera večer, aby sa to nevideli ako taký signál, že všetci majú mlčať o tom, ale práve naopak. Lekárov, ktorí sa rozhodli nemlčať, ale aktívne sa brániť aj proti verbálnemu napádaniu s pomerne širokou mediálnou platformou, je stále dosť. O chvíľu sa k slovu dostane napríklad infektológ dr. Peter Sabaka, ktorý žaluje Hnutie Republika za údajné šírenie klamstiev, konkrétne zo strany poslanca Národnej rady Milana Mazureka a europoslanca Milana Uhríka. Doktor Sabaka od hnutia žiada odškodné 100 000 eur. Ale späť k rakúskej kauze. Tamojšia polícia argumentuje, že v podobných prípadoch vyhrážania má obmedzené možnosti zasahovať. Niekedy totiž považuje za diskutabilné, ktoré komentáre na sociálnych sieťach sú skutočným ohrozením. Toto však podľa novinára Christofa Taneja nebol prípad doktorky Kellermayerovej. Do jej ordinácie napríklad išli ľudí, ktorí mali pri sebe nôž. Tie boli aj chytené, keď potom zavolala polícia. Ale v zákone to nie je jasne definované, že už v takých situáciách polícia musí konať. A policajti samozrejme majú veľa inej roboty, takže to je taký problém vo viacerých krajinách. Aj na Slovensku je tá situácia tá istá. Pán Tanej, vy ste hovorili, že v hlavnom meste vo Viedni sa konalo spomienkové stretnutie aj spojené s manifestáciou s väčším počtom ľudí, ktorí vyšli vyjadriť podporu rakúskym lekárom, aby sa nebáli hovoriť o tej zvýšenej miere agresivity. No práve teraz po jej samovražde sa ozvú viacerí, ktorí povedali, že aj oni dostali podobné výhrážky. Sú aj fyzické útoky na ľudí, ktorí pracujú v zdravotníctve, ale rozdiel je naozaj v tom, že väčšinou sa to skôr umlčal aj kvôli tomu, že ľudia, ktorí boli ohrození, mali taký dojem, že radšej o tom nerobiť veľký verejný cirkus, aby sme s tým neťahali na seba pozornosť. Práve ten prípad Kellermayer ukázal, že ona s tým, že zverejnila tie výhrážky, bola ešte viac takým cieľom tých útokov. Aj tu vidíme, že sociálne siete dajú možnosť, ktorá predtým nebola, že publikovať výhrážky, ktoré potom vidí veľa ľudí a je to vlastne beztrestné. Zároveň aj s tým, že tie sociálne siete fungujú s tým, že tým viac je diskusia o nejaké téme, tým viac majú z toho profit, takže vlastne je pre tie sociálne siete lukratívne, ak je veľa také nenávisti, takže ten celý systém podporuje vlastne také eskalácie. Takže rakúsky novinár Christoph Tanej zdôrazňuje podiel viny sociálnych sietí, ktoré potencujú agresivitu voči jednej konkrétnej profesijnej skupine. Ako to vidia naši zdravotníci? Doktorka Elena Prokopová, naša hlavná odborníčka pre pediatriu, patrila k tým lekárom, ktorým pred bydliskom skupiny antivaxerov vykrikovali, hrubo nadávali a ohrozovali napríklad aj jej susedov. Ono, keby išlo len o tú manifestáciu pred súkromným bydliskom, to ešte by nejak človek predýchal, ale k tomu predchádzali výhrážky na sociálnych sieťach. Dokonca moja dcéra dostávala na Facebooku správy, pre ktoré si zrušila facebookový status, vyslovene neslušnými slovami popísaný môj charakter a čo všetko robím, keď si vaše dieťa prečíta, že zabíjate ľudí, nie je úplne príjemné. Obdobné správy som samozrejme dostávala ja. V ambulancii to boli telefonáty, kričali na moje sestričky, ktoré sa napríklad v určitej fáze báli večer, keďže to bola ešte tma, odísť z práce. Kedy by ste nevedeli, čo vás čaká, či niekto nezareaguje skrátovo a nenapadne vás fyzicky. Naozaj tie pocity úzkosti a takého strachu, aj keď ste si navonok povedali, že buď racionálna, niekde vnútri boli. U koho ste hľadali pomoc alebo ochranu?
Áno, hľadala som ju aj u polície a naozaj sa mi jej dostalo, takže za to veľmi pekne ďakujem, ale ochranu máte iba do určitej miery, kým vám vedia dokázať priame ohrozenie, hej. Keďže ste mali len nejaké verbálne napádania a výhrážky, tú ochranu úplnú nedostanete, samozrejme. Aké závery ste na základe toho urobili? Zmenili ste nejaké svoje správanie a prijali ste nejaké dlhodobejšie opatrenia? Nezmenila som svoje správanie, pretože sama pred sebou som si nemala čo vyčítať. Nezmeníte svoje presvedčenie alebo to, čo komunikujete. Nemyslím ani, že som sa stiahla. Proste mám iba pocit, že tie moje vyjadrenia sa stali bežnejšími. Tie intenzívne aktivity v tej dobe boli odsúdené aj spoločnosťou. V tom najbližšom priateľskom okolí som sa stretla s obrovským pochopením a dostala som veľkú podporu. Pani doktorka Prokopová, ako vy si vysvetľujete nárast agresivity voči zdravotníkom? Vôbec si to neviem vysvetliť a poviem vám, že je to veľmi frustrujúce. Tým, že som súčasne aj prezident primárnej pediatrickej spoločnosti, tak akože veľmi vnímam aj informácie, ktoré teraz idú z terénu naprieč Slovenskom a nedávala by som to do súvisu len s pandémiou. My sa momentálne stretávame s obrovskou agresiou rodičov alebo pacientov v ambulanciách, najmä verbálnou. Mnohokrát sa stalo, že pacienti vykopli dvere pediatrovi, lebo im povedal, že má čakať, alebo vyžadoval v čase covidu od nich antigénový test, alebo veci typu okamžite žiadam o vyšetrenie, hoci povedzme dieťa má naozaj ľahký stav a vy máte pred ním ďaleko zložitejšie deti. Naozaj to napríklad vyústilo do takého stavu u mňa, že ja som napríklad v júni jedného dňa zložila pero a povedala, musím si zobrať dovolenku, lebo toto nedám. A odišla som naozaj na dovolenku v bode, keď som ju neplánovala. Proste som nemohla vstúpiť do ambulancie, pretože som mala vyslovene úzkosť, keď som prekračovala dvere. Práve z takéhoto správania pacientov. Sú lekári, ktorí ešte majú energiu a snažia sa vzorovať. Mnohokrát sú tam potom ostrejšie výmeny názorov, ale myslím si, že napríklad to, čo sa stalo u mňa v zmysle úteku alebo rezignácie, je to, čím sa stretávame v zdravotníctve teraz najviac. Veľmi ťažko sa vám poskytuje pomoc ľuďom, ktorí sa správajú takto voči vám. Keď hovoríme o tom, že nie je jednoduché určiť, čo alebo kto potenciuje tú agresivitu voči tejto profesnej skupine, možno, že sa nám podarí ľahšie formulovať, že čo by vám reálne pomohlo na zlepšenie situácie, na deeskalovanie toho násilia adresovaného nielen lekárom, ale aj záchranárom, zdravotníkom. My naozaj by sme potrebovali väčšiu podporu spoločnosti a ja nechcem povedať, že úctu, lebo vydúpať úctu si nemôžete. Ale tu sa veľmi strátila v našej spoločnosti tá prirodzená slušnosť. A my naozaj potrebujeme pracovať v pokoji a v psychickej pohode. Nemáme také finančné ohodnotenie, ako by sme chceli, ale tie financie nám to nedajú. My potrebujeme cítiť tú spolupatričnosť ľudí, aby sme to naše povolanie robili s láskou a ďalej. Na to, že podceňovaná, neriešená alebo nedostatočne riešená agresivita voči zdravotníkom zvyšuje pravdepodobnosť, že nám viac začnú chýbať tam, kde ich nevyhnutne potrebujeme, upozorňuje aj šéf zdravotníckych záchranárov František Majerský. Sám sa pritom s vyhrážaním stretol. Tie útoky boli naozaj, že niektoré naozaj, že som zaslal na trestné oznámenie, že som zažoval, či nebudem nejako chrániť svoju rodinu, alebo sa mi tam vyhrážali, že mi zabijú rodinu a tak. Keby sa do toho nemontovala politika, tak by to takéto vyhrotené u nás nebolo, ale tí politici to doslova štvali s našim zdravotníkom. Vyskytovali sa tie prejavy násilia, agresivity iba počas tých najsilnejších opatrení a teraz je už situácia lepšia? My na útoky na zdravotníkov, alebo konkrétne na záchranárov, alebo keď sa majú o záchranárov, sú v podstate každý rok tých útokov naozaj pribúda a zatiaľ nemám pocit, že sme s tým niečo robili, čo týka akože ochrany. Tá legislatíva, ktorá sa zmenila pred 5 rokmi, nič nerieši. Pán Majerský, vy ste hovorili, že vy sám ste zvážovali trestné oznámenie, neurobili ste to. Prečo nie?
Keď som si pozeral tie profily, to boli väčšinou také fejkové, alebo také, že som povedal, že by boli podľa mňa doľadiaľ, možno polícia by to vedela. Ale možno dnes by som asi reagoval inak, lebo tie dni neboli jednoduché. Naozaj, že jednoducho sme si povedali, že jednoducho budeme robiť to, čo vieme a to, čo proste považujeme za správne. Nie, že za to, čo je populistické, ale za to, čo je správne. Lebo pre mňa nie je cestou, že rozprávať ľuďom v čase najväčšej a najhoršej pandémie, ako to bola za posledných 100 rokov, rozprávať to, čo počúval, to, čo je naozaj pravda. Keď si zoberieme štatistiky, tie jednoznačne hovoria, že to očkovanie zachránilo veľmi veľa životov. Obratili ste sa záchranári ako skupina na nejaké inštitúcie a hľadali ste pomoc? Či už je to na ministerstvo zdravotníctva, aby zintenzívnilo kampaň, alebo na ministerstvo vnútra, aby vám poskytlo lepšiu ochranu, alebo na poslancov Národnej rady, aby novelizovali legislatívu, aby ste boli viacej v bezpečí, alebo aby ste mohli rýchlejšou cestou, nejakou právnou cestou dosiahnuť spravodlivosť a možno, že vyslať aj nejaké varovné signály voči tým agresorom, že takéto správanie nie je akceptovateľné. Určite áno, oslovili sme aj ministerstvo zdravotníctva, tam to zatiaľ nejako nepostupili sme. Jediný, kto nás naozaj že kontaktoval, bolo ministerstvo spravodlivosti, sme sa stretli aj s pani ministerkou a tá nám povedala, že nám pomôže novele trestného zákona, kde by sme mohli byť do toho zapojení. To keď mám tak otvorene povedať, že my sa tu len hráme, že chceme tých zdravotníkov v tom zdravotníctve udržať, ale opak je pravdou, že my robíme všetko preto, aby naozaj stade odišli. Lebo... Pán Majerský, vy ste registrovali v komore záchranárov aj fyzické útoky na vašich ľudí. Vyvodili ste z toho nejaké nové opatrenia alebo nejaké dôsledky? Niektoré okresy alebo niektoré regióny si poradili sami, mali kurzy také sebaobrany, ale malo by to byť už aj povinnosťou, by som povedal, že všetkých poskytovateľov riešiť nejakú ochranu, že mali by absolvovať nejaké kurzy, aby sa vedeli tie zdravotníci brániť, lebo to naozaj že nie je otázka, že či sa ten útok stane, ale kedy sa stane, lebo dochádza k tým verbálnym útokom pravidelne a k fyzickým útokom, že už to nie je nič neobvyklé. Čo by vám reálne najlepšie pomohlo, aby sa situácia zlepšila, aby sa záchranári cítili bezpečnejšie? Podľa mňa určite budeme musieť prejsť aj na tú našu ochranu, čím sa budeme vedieť aj brániť sami. A druhá vec je, že väčšia súčinnosť polície, lebo niekedy od nás chcú, aby sme najprv tú situáciu preverili, až potom volali, lebo tých akcií naozaj veľa. Ja už za seba hovorím, že ja už do akcií, kde predpokladám, že môže dôjsť ku nebezpečnému kontaktu, ani nevojdem na tú adresu a počkám na políciu. Jednoducho budem chrániť seba. Len pre ilustráciu, aké sú také situácie, ktoré by ste teraz vyhodnotili ako nebezpečné, že nepôjdete tam zasahovať, počkáte až na tie posily zo strany polície? Sú to napríklad situácie v romských sadách alebo kolóniách, kde bijú dvaja alebo traja jednoducho útočníci medzi sebou, tak to aj robím aj dnes, že proste jednoducho počkam pred kolóniou a počkam na políciu, kým nepríde, až potom vstúpim do danej časti. Takže prezident Slovenskej komory zdravotníckych záchranárov František Majerský vidí riešenie najmä v lepšej súčinnosti s policajnými zložkami. Podobný názor zastáva aj šéf lekárskych odborov Peter Vysolajský. To zvyšovanie agresivity, ktorú zažívame, má narastajúci trend. Sám som si tým prešiel. Jednak to vyplýva teraz z tej spoločenskej atmosféry, ktorú priniesla pandémia, ale tá agresivita od pacientov alebo ich príbuzných narastá v dôsledku nedostatku personálu v zdravotníctve. Budete prijímať aj nejaké opatrenia? Opatrenia Slovensko prijalo legislatívne nejaké sprísnenie trestov za agresiu a napadanie zdravotníka, ale to nás veľmi nechráni. My sme potrebovali skôr prevenciu, aby k týmto útokom neprichádzalo. Čo by vám reálne pomohlo? Pre nás nemocničných zdravotníkov, lekárov by bolo vhodné, aby nemocnice mali svoje bezpečnostné služby, aby boli dostupné. A ja sám som zažil situácie, kde som musel volať políciu. Keď je ten lekár napríklad v nočnej službe sám na celom oddelení, mám množstvo pacientov, ktorí musí riešiť v čakárni, ktorých musí ešte vybaviť a do toho má volať políciu, potom polícia príde za chvíľku, musíte im všetko povysvetľovať, spýtať zápisnicu, to je nereálne, takže veľmi často sa stáva, že kvôli tomuto, aby stihol ten zdravotník svoju robotu v službe, tak to políciu ani nezavolá. A toto by si myslím veľmi výrazne pomohlo, keby nemocnice mali k dispozícii bezpečnostnú službu, ktorá by vedela zasiahnuť adekvátne. A druhá prevencia spočíva v tom, aby sa začalo riešiť naše zdravotníctvo, pretože tých kapacít bude stále menej a s tým bude narastať agresivita. Čo som počúvala hlasy z Rakúska po prevalení samovraždy Anna-Marii Kellermayerovej, rodinnej lekárky, je, že mnohí rakúski lekári si z toho zobrali to, že ak aj dostávajú výhrážky, čo dostávajú aj v Rakúsku, veľmi podobne ako na Slovensku, tak je lepšie o nich mlčať. Čo si o to myslíte? No toto je to, čo vravím, že my keď sa
stretneme s nejakou agresiou v práci a ten systém není nejaký pružný, funkčný, že by to nám v tom pomohol a skôr to priťaží človeku, tak väčšinou potom tú políciu ani nevolajú. Lepší manažment napríklad zo zdravotných poisťovní, aby tie dávali termíny pacientom, aby nemusel pacient hľadať a po roku nájde nejakú voľnú ambulanciu a potom tam sa vykričí, lebo pol roka čakal na vyšetrenie. To není náš problém. Zdravotná poisťovňa nakupuje zdravotnú starostlivosť a rozhoduje, kde aká ambulancia, tam má pacientovi poskytnúť informáciu a zabezpečiť vyšetrenie. Žiaľ, s tým sa často stretávame. A sú tam aj ďalšie problémy, napríklad alkoholici, opití, keď vám službu prinesú 2 policajti, záchranka s 3 záchranármi a 18-ročného chlapca, kulturistu vyložia na oddelení 60-ročnej sestričke jednej a mladej doktorke. Ten pacient, keď je agresívny, tak to sú veľmi ťažké služby niekedy. Podľa lekára Petra Vysolajského by problém pomohla vyriešiť nemocničná ochranka. Otázka je, z akého rozpočtu. V prípade rakúskej lekárky Lizy Marie Kellmayerovej to znamenalo zvýšené náklady z vlastného rozpočtu. Keď je reč o verbálnych útokoch na zdravotníkov v súvislosti s covidom, nemožno obísť prípad nášho asi najviac medializovaného lekára, infektológa Petra Sabaku. Čo mne osobne bolo nesmierne ľúto, aj keď samozrejme boli snahy sa nás zastať s tým, že prezentovali vedecké názory a nie teda nejaké blúdy a dezinformácie. Najmä na sociálnych sieťach a v online priestore mali sme pocit, že sa nás mohli zastať aj viac. Ja som si povedal, že ja urobím úplne všetko preto, aby tých ľudí v nemocniciach chorých bolo čo najmenej, tak ja som na to nejako veľmi neberal ohľad, ale veľmi veľa ľudí sa proste stiahlo. Zrejme sa na tom podielalo aj to, že proti tým dezinformáciám sa nebojovalo možno tak razantne, ako sa mohlo. Pán doktor Sábaka, vy ste sa naozaj stali takou tvárou odporu zdravotníkov, ktorí si povedali, že nestiahneme sa a nebudeme držať chrbát. A v akom psychickom naladení ste momentálne? Ako momentálne som v relatívne dobrom psychickom naladení, lebo snažím sa si ten hejt nejak veľmi nepripúšťať, ale samozrejme ma to ovplyvňuje. No ale inak sa snažím si to nepripúšťať. Veľa z tých dezinformácií je mi skôr na smiech a snažím sa brať to teda s nadhľadom. No. V prvom rade treba tie dezinformácie, tých dezinformátorov jednoznačne pomenovať a treba ich konanie jednoznačne odsúdiť. Bez toho, aby som bral ohľad na to, že či urazím nejakých mojich potenciálnych voličov, alebo aby som len, nedaj Bože, nestratil priazeň nejakého okruhu osôb, ktorým sa ten dezinformátor môže zdať sympaticky alebo podobne. Treba veci nazývať správnymi menami a treba k ním zaujať jednoznačný postoj. Toľko lekár Peter Sabaka, ktorý má s verbálnou agresivitou skúseností. On sa rozhodol ísť opačnou cestou, ako jeho mnohí rakúski kolegovia, a síce nemlčať, na svoj prípad aj mediálne upozorniť a ísť do dôsledkov súdnou cestou. Odhodlanie rakúskej všeobecnej lekárky Lizy Marie Kellmayerovej si vo Viedni minulý týždeň pripomenuli tisícky ľudí na centrálnom námestí pri dome svätého Štefana. Kvety na jej pamiatku zložil aj rakúsky prezident Alexander van der Bellen s manželkou. Novinár Thomas Wallach aktuálne žaluje hornorakúsku políciu a prokuratúru vo Velse za nečinnosť pri vyšetrovaní v kauze vyhrážok voči pani doktorke. Ktorá cesta je naozaj správna, aby sa deeskalovala agresia voči jednej skupine? Možno jediný spôsob, ako to zistiť, je vyskúšať všetky. Z našej štatistiky vyplýva, že od platnosti novely zákona o urážke či ohrozovaní zdravotníkov polícia doteraz riešila 6 priestupkov. 2 v blokovom konaní a 4 v správnom konaní. Hovorkyňa policajného prezídia Denisa Bardiová napísala: čo sa týka štatistík kriminality, kde je obeťou lekár, zdravotná sestra alebo zdravotník, z celkových počtov nie je zrejmé, koľko z uvedených trestných činov priamo súviselo s výkonom ich povolania. Za obdobie roku 2020 evidujeme 44 trestných činov, rok neskôr to bolo 40 a v prvom polroku tohto roka 23 prípadov. Či sa polícia zaoberá zvýšením agresivity voči jednej konkrétnej profesijnej skupine, notabene takej, kde tých ľudí už teraz nutne potrebujeme viacej zamestnať a nie aby nám udali, to som sa nedozvedela. Či agresie voči našim zdravotníkom alebo ich kolegom v Európe bude pribúdať, keď očakávame ďalší nárast covidových prípadov, to ukáže čas. Tému určite budem sledovať.
Do počutia dopodrobná sa teší Soňa Juriková. Nájdete si nás aj na budúce. Počúvali ste podcast Dopodrobna, ktorý pre vás pripravil spravodajský tím Rádia Express. Ďalšie epizódy nájdete na Podmaze a vo všetkých podcastových aplikáciách.